Dňa 2. marca sa dožívá naša mamka, babka, prababka a praprababka Anna Uličná z Ovčia, okres Prešov, krásnych, požehnaných narodení. Bude mať 95 rokov. Jej nádherný věk. Všechno nejlepší. Hodně zdraví, hodně štěstí. V naší rodině byla také kdysi jedna babička, která v 95 ještě naboso okopávala brambory. Já nevím, jak jste na tom vy se zdravíčkem, ale přeji vám, abyste na tom byla minimálně podobně tak. A pokud tam něco neslouží, tak aby se to ještě spravilo. Abyste si ještě mohla řadu let na tom světě užít, protože tady je důkaz, že vás vaši blízcí milují. A to musí být velký zdroj energie i zdroj pro vaše zdraví. Všechno nejlepší. K 95 Anna Uličná. No a tady píšete, milí přátelé, pri tejto príležitosti vám chceme z úprimného srdca popriať ešte veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania a radosť zo svojho potomstva, ktoré máte tak rada. My všetci vás máme tiež veľmi radi a spomíname na čas prežitý s vami. Tiež nezabúdáme, koľko ste si museli vytrpieť počas svojho života. Preď 50 rokmi ste stratili manžela a teraz už aj 2 synov. Práve preto asi vás Pán Boh požehnal takým krásnym vekom a ešte dobrým zdravím. Preto ho vyprošujeme, aby vám dal sielu ešte žiť a tešiť sa tu medzi nami čo najdlhšie. My všetci tiež ďakujeme vašej dcére Ane s manželom Viktorom za dlhoročné opatrovanie a starostlivosť o vás. To vám z celého srdca želajú vaši synovia Robert, Eduard, Vincent, dcéry Mária, Anna. Pritom spomíname na už zosnulých vašich synov Jozefa a Petra. Ďalej k blahoželaniu sa pripája 20 vnúčat a 28 pravnúčat. Najmladšia prapravnúčka Sandra vás objíma a boskáva. Ďakujeme. Prosíme o zahranie piesne Kvôli nám se narodil Pán. Spieva Jozef Zoch. PS babička veľmi rada sleduje a teší sa z televízie Šláger. Moc pozdravuje. S pozdravom Jenča Eduard. To bylo naprosto výstižné. Vše, co jste měl, pane Eduarde Jenčo, na srdci jste napsal. My zdravíme paní Annu Uličnou, vše nejlepší a ať si vychutná písničku, kterou jí posíláte. Z vůle Boží vstoupil k nám. Spal jen v bídném loži, nevítal ho žádný chrám. Kvůli nám se narodil Pán. Pro spásu věčnou on nám byl dán. V městě jménem Betlém, aby stal se naším světlem. Kvůli nám, jen kvůli nám se narodil Pán. Snášel rány kvůli nám, než Bůh si svého Krista zpátky vzal, tam k výši nám. Co můžu víc, jen dík mu vzdát, že kvůli nám, jen kvůli nám se narodil Pán. Břemeno hříchů sejmul nám. Za tu lidskou pýchu musel svůj kříž nést on sám. Po kvůli nám, jen kvůli
se narodil Pán. Sám Bůh trpěl kvůli nám, vždyť kvůli našim vinám musel obětovat syna. Kvůli nám se narodil Pán. Snášel rány kvůli nám, než Bůh si svého Krista zpátky vzal, tam kříži nám, co můžu víc jen díku vzdát, že kvůli nám, jen kvůli nám se narodil Pán. Že kvůli nám, jen kvůli nám se narodil Pán. Práve včera, 2. marca, slávila mamka, babka, prababka a praprababka Anna Uličná z Ovčia v okrese Prešov krásnych a požehnaných 95 rokov. Pri tejto príležitosti vám chceme z úprimného srdca popriať ešte veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania a radosť zo svojho potomstva, ktoré máte tak rada. My všetci vás máme tiež veľmi radi a spomíname na čas prežitý s vami. Tiež nezabúdame, koľko ste si museli vytrpieť počas svojho života. Pred 50 rokmi ste stratili manžela a teraz už aj 2 synov. Asi práve preto vás Pán Boh požehnal takým krásnym vekom a ešte dobrým zdravím. Preto od Neho vyprosujeme, aby vám dal silu ešte žiť a tešiť sa tu medzi nami čo najdlhšie. My všetci tiež ďakujeme vašej dcére Anne s manželom Viktorom za dlhoročné opatrovanie a starostlivosť o vás. Všetko dobré vám z celého srdca želajú vaši synovia Robert, Eduard, Vincent, céry Mária, Anna. Popri tom spomíname na už zosnulých vašich synov Jozefa a Petra. Ďalej k blahoželaniu sa pripája 20 vnúčat a 28 pravnúčat. Najmladšia prapravnúčka Sandra vás objíma a boskáva.